been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you, you belong with me, you're my sweet. Takže ahojte, aby ste boli šťastní, potrebujete hlavne 4 veci. Peniaze, Lásku. Zdravie. Deti. Či ešte raz deti. Milí škrečkovci, tak my vám prajeme, aby ste sa po každej hádke vedeli udobriť minimálne tak rýchlo, ako sa viete teraz. Nie jak my, ale nie. Všetko dobré do spoločného života a taká pekná sobota to mohla byť. Moji drahí, a ja sa pripájam ku všetkým gratulantom a prajem vám do spoločného života všetko najlepšie a nech ste spolu šťastní. Ľubím vás. Ahojte Peti a Maťo, Prajeme vám všetko najlepšie vo vašej spoločnej ceste životom. Veľa peňazí, detí málo stresu, a veľa zdravia. spoločných zážitkov na celej vašej spoločnej ceste životom. Ahojte, chcela by som vám zaželať veľa lásky na vašej spoločnej ceste životom, aby sa vám podarila konečne tá Amerika, aby ste ju celú prešli a niečo pekné nám doniesli. No, aby ste mali veľa detí, ktoré vás budú nadovšetko milovať a aby sa o vás mal kto postarať v starobe. A ostatne veľa vecí, aby ste mali veľa zážitkov spoločných a čo najkrajších a čo najmenej hádok. Čaute. Ahojte, chceli by sme vám popriať, aby sa vám splnili všetky priania, ktoré už boli povedané, a aby ste vstúpili do manželstva tou správnou nohou. A aby všetky vaše spomienky boli také krásne, ako je dnešný deň. Máme vás radi. Milí novomanželia, takže ja sa spolu s Pupi pripájam k prianiam a chcem vám do budúceho spoločného života zaželať veľa šťastných chvíľ a hlavne krásne počasie v Amerike. Koniec